Čus, dneska vám ukážem, ako robím zvučku v takomto programe, volá sa 3D Skicár. Keď máte Windows 7, stačí, že to sem napíšete a vyhľadávam to, no je to súčasťou programu už totižto. Keď si zapnete program, ukáže vám to možnosti nové a otvoriť. Tak vy si dáte samozrejme nové. Tu vyskúšam všetko možné, čo tu je. Mám fixku nastavenú, dala som si žltú, si môžem nastaviť všelijaké odtiene žltej. Chcem takúto žltú. OK. No môžem kresliť. Guma, všeličo tu je. Jej, to je sprej. To sú 2D tvary, proste obyčajné tvary. Systém štvorec, preto čo je čierny, no čo už no. No a sú to aj 3D tvary. Vyskúšam aj tie samozrejme. Mám si guľu. Tak mám guľu. No toto neviem čo je. Ani toto neviem čo je. Ani toto neviem čo je, ale je to super. Ani toto neviem čo je. Si dám radšej trojuholník. S tým aspoň viem takto ho otočiť, že aby bolo vidno, že je 3D. No. Tam si môžem nastavovať všelijaké farby. Sú to aj nálepky takéto. Vyberiem si kamienky napríklad, dám sem a mám tu takýto kamienkový krúžok. Text. Dám si taký. Môžem tu niečo napísať. Čo tam napíšem? Nejakú blbosť. No. Tak ďalej. Efekty. To neviem čo je. Tak radšej ďalej. 3D knižnica. Aha, tu sú všelijaké veci. Tak, vyskúšam duhu. Čo to je? Vyskúšam rúž? Vyskúšam. Tak jo, ten je obrovský, musím ho trocha zmenšiť. Tak jo, som ho tak dám. Tak, voilà, hotovo. Dám si plátno a potrebujem sa ho zbaviť. Tak, neviem čo s ním. Už je menšie. Tak, a už ho nevidno, už je úplne maličké, takže ho ani nevidno. Som rada, to ma teší, dáme si ponuku, uložiť, dáme si video. No máme tu takéto rôzne možnosti sú. Môže sa to točiť, môže to vyskočiť a zatočiť sa aj moje logo, môže sa to takto kývať, môže to urobiť toto, môže to robiť toto. Potom to môžem zrýchľovať. Teraz to je rýchlejšie, teraz to je úplne rýchle, teraz to je spomalené úplne. Mám počet opakovaní. Čo to je? Hej, to je, že koľkokrát to urobím. Ja mám 3 na tom svojom. Nechám tu 2, dáme uložiť. No a tu si uložíme, dám tomu nejaký názov, asi tiež nejakú sprostosť. No nie. Blbosť. Tak, ukladá sa pomerne dlho. Netuším síce prečo, ale je to tak, no. Takže, čo mi iné ostáva ako čakať. Furt čakám. Ešte čakám. No konečne. Aspoň tak. Dobre, vypnem to.